Tento rok organizujeme už 24. ročník konferencie pri príležitosti Svetového dňa duševného vlastníctva, ktorý je teda každý rok 26. apríla. A Svetová organizácia duševného vlastníctva VAI po každý rok určí nejakú zaujímavú tému. Tento rok je touto témou udržateľný rozvoj. Udržateľný rozvoj je veľmi široká téma, na ktorú sa dá pozerať z pohľadu ekonomiky, z pohľadu ekológie, ale aj z pohľadu fungovania spoločnosti. A fungovanie spoločnosti opäť nie je abstraktná téma, lebo spoločnosť sa skladá z jednotlivcov, ktorí majú pochopiteľne svoje záujmy, svoju hodnotovú orientáciu a je dôležité, aby sme dokázali medzi sebou nachádzať tie témy, ktoré nás spájajú a na tých potom vlastne stavali rozvoj, udržateľný rozvoj našej spoločnosti, aby sme nachádzali riešenia aj pri témach, pri ktorých sa nevieme tak jednoducho zhodnúť. Jedným z top 10 svetových problémov, ktoré nás vlastne ako spoločnosť celkovo globálne ovplyvňujú, je práve rozpad spoločnosti a polarizácia ako taká. Prvá prezentácia bola teda smerovaná na súdržnosť a polarizáciu a zároveň aj posledná prezentácia, ktorá bola odprezentovaná na konferencii, sa venovala vylúčeným komunitám na Slovensku a bola o tom, ako sa vlastne dá úspešne pracovať aj práve s týmito vylúčenými komunitami tak, aby zapadli do spoločnosti ako plnohodnotní občania. Rozvoj v tej sociálnej sfére považujeme za kľúčový v celkovom sociálnom rozvoji spoločenstva ako takého. Čiže to pre nás nie je len rozvoj ekonomický alebo technologický, ale hlavne vnímame ten ľudský rozmer. Pretože keď nebudeme myslieť na tých najzraniteľnejších a nebudeme sa snažiť vytvoriť aj pre nich podmienky, ktoré budú udržateľné, tak ako spoločnosť nebudeme napredovať. Myslím si, že je vo všeobecnosti veľmi dôležité zaoberať sa otázkou udržateľného rozvoja a to práve preto, lebo všetci žijeme na tejto zemeguli spolu a ak na nej chceme žiť aj nasledujúce roky, 10 ročia a aj storočia a robíme to pre nás, naše deti a ďalšie generácie, tak je naozaj na mieste zamerať sa na to, ako to tu vyzerá dnes a ako chceme, aby to vyzeralo do budúcna.